prvá zastávka na ceste. Ešte sme na Slovensku. Johnny Walker. Prechádzka. A Skylounge. Jedna veselá, druhá smutná. Polícia. Treba držať. Došli soudruzi, došli. Bože Maja. Došli. Cestujeme v čase, už sme zase v komunistickej krajine. Ešte ani pomoc nemáme. Ja sa teším na to, Peťa video. Poďme, 5, 4, 3, 2, 1. Nový rok pokračoval prehliadkou krás Pekingu. Čínsky múr, zakázané mesto, večera, olympijský štadión, historické centrum. A letíme ďalej do Bangkoku.